Ahojte, volám sa Jakub Janeka, mám 18 rokov. Od svojich 9 rokov sa venujem motocyklovému športu. Minulý rok som sa stal majstrom Slovenska v kategórii kadet do 18 rokov. Tento šport je krásny, ale aj veľmi finančne náročný. Dopočul som sa, že niekto podporuje slovenských športovcov. Bol by som rád, kebyže podporujú aj mňa.